Príbeh hráčov a fanúšikov Spartaka Trnava pokračuje. Je Trnava všetko, to je viac ako rodina, viac ako všetko. To je uzavretý svet ľudí, ktorý tvorí to, čo potom sa za 5 minút roztrhá. Je plný odhodlania. Chcem vyhrávať s Trnavou trofeje. Vôbec mi to neprekáže, že tu dnes valcujem ihrisko. S prekvapivými hrdinami a hrdinkami. Zas meškám na zápas. Maria, oni to berú! Poď, Zlatko, poď! Pripravte sa na pohľad do útrop sveta, ktorý dýcha pre svoj tým. Budem mať radosť, chlapec. V nových dieloch Voj originálu Za naše mužstvo, za naše farby. Do neba a do pekla Spartak Trnava. Od 30. júna na Vojo.